Dnes si predstavíme novú generáciu brúsky na betón DGH 150 od spoločnosti Hilti. Vďaka vysokoúčinnému motoru s príkonom 2100 W a reguláciou otáčok poskytuje dostatočný krútiaci moment na náročné aplikácie. Váha stroja je 5,6 kg a pracuje s kotúčmi o priemere 150 mm. Oproti predchádzajúcej verzii DG150 je frekvenčný menič umiestnený v tele zariadenia. Pri takmer bezprašnej prevádzke vďaka prachovému krytu je ideálna na brúsenie menších plôch betónu. Systém rukovetí bol navrhnutý pre dokonalé ovládanie a zaistenie pohodlia pri práci. Zvoliť správny kotúč a zabezpečiť jeho dotiahnutie. Skontrolovať elektrický kábel, či nie je poškodený. Skontrolovať stav rukovete a jeho nastavenie do správnej polohy. Odporúčané ochranné pomôcky sú okuliare, rukavice a respirátor. Odbrúsenie nánosov z podkladového betónu, zvyškov malty alebo zvyškov po obkladoch a dlažbe. Odstraňovanie farieb, lepidiel, živíc a iných náterov z podkladového betónu. Zdrsnenie povrchov. Rovnako je možné ju využiť aj na brúsenie kameňa. Pridanie vysávača zabezpečí takmer bezprašné brúsenie. Využíva sa v stavebníctve, ale široké uplatnenie nájde u hobby zákazníkov pri rekonštrukciách. Dokonalé brúsenie pre profesionálov i domácich majstrov.